Kairos, podcast venovaný tajomstvám viery, Svätému písmu a cirkvi. Vitajte pri počúvaní tohto môjho podcastu. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. 240. časť. Ovocie Ducha Svätého. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, 8. júna bude slávnosť zoslania Ducha Svätého a tieto nasledujúce podcasty chcem venovať práve osobe, téme Ducha Svätého. Je to ako taká príprava na túto slávnosť a vôbec na porozumenie aj úlohy a pôsobenia Ducha Svätého v katolíckej cirkvi. Tému som vybral že ovocie Ducha Svätého, pretože v liste Galatianom sa spomínajú dary Ducha Svätého, ktorým je miernosť, hovievavosť, trpezlivosť, láskavosť, že to všetko sú dary, ovocie Ducha Svätého. My aj tak túžime a prosíme, aby sme tieto dary Ducha Svätého mali a možno sa aj pýtame, že je možné mať tieto dary Ducha Svätého. Keď čítame skutky apoštolov, tak tam počúvame, čítame o pôsobení Ducha Svätého, ako zrazu z ustráchaných apoštolov, uzavretých sa stávajú horliví ohlasovatelia Ježiša Krista, ktorí robia veľké divy, veľké znamenia mocou Ducha Svätého. Dokonca chcem upozorniť, že v skutkoch apoštolov nie je len jedno zoslanie Ducha Svätého, tak ako to čítame v 2. kapitole skutkov apoštolov, že sa strhol hukot z neba, na každom sa zjavil z tých apoštolov ohnivý jazyk a začali rozprávať inými jazykmi, ako im dal duch hovoriť, ale keď pozorne čítame skutky apoštolov, tak opakovane sa spomína pôsobenie Ducha Svätého. Napríklad, keď Peter prijíma do cirkvi Kornélia a celý jeho dom v Cezareji, tak hovorí, naplnil všetkých Duch Svätý. Alebo keď apoštol Pavol je v Efeze a stretáva tam učeníkov, ktorí sú len pokrstení Jánovým krstom, tak potom ich pokrstí Ježišovým krstom a hovorí, že zostúpil na nich Duch Svätý, naplnil ich Duch Svätý. Takže aj to je dôležité pamätať, že sme tak navyknutí tradične hovoriť len o tých jedných turíciach, ale samotné skutky apoštolov nám hovoria, že Duch Svätý neustále pôsobí na rôznych miestach, rôznych komunitách a naplňa to spoločenstvo veriacich, ktorí uverili v Ježiša Krista svojím Duchom Svätým. Takže celkom oprávnene aj my hovoríme, že aj v týchto časoch Duch Svätý pôsobí v cirkvi, je pripravený dávať dary tým, ktorí sa otvoria pôsobeniu Ducha Svätého. Chcem poukázať ešte na jednu dôležitú skutočnosť, ktorú som spomínal mojim spolubratom kňazom na posledných rekolekciách. Rekolekcie to sú také stretnutia biskupa so svojimi kňazmi a teraz sme mali naposledy v máji, kde som hovoril práve o osobe a poslaní Ducha Svätého a spomenul som im tieto slová, že pri svätej omši tesne pred premenením kňaz vzýva Ducha Svätého. Hovorí, prosíme ťa mocou Ducha Svätého premeň, posväť tieto dary, aby sa nám stali chlebom, telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. Určite si toto všimnete, alebo všímajte si tieto slová, ktoré sú pred premenením a potom aj po premenení. Že po premenení hovorí kňaz, že keď teda slávime pamiatku Kristovej smrti, zmŕtvychvstanie, zvestujeme jeho zmŕtvychvstanie, kým príde druhý raz sláve a potom, že hovoríme, že a Duch Svätý, ktorý posvetil, premenil tieto dary, aby z nás urobil tiež jedno telo a jednu dušu na tvoju slávu. My tieto slova nazývame odborne, že to je epikléza. Epikléza je grécke slovo a znamená zvolávanie nad obetné dary Ducha Svätého. Epikaleo. Kaleo volať, epi je nad to znamená, je to zvolávanie pred premením, kňaz zvoláva Ducha Svätého, aby mocou Ducha Svätého posvetil tieto dary a potom slovami Ježiša Krista, kňaz, vysvetený služobník, premieňa chlieba, víno na telo a krv Ježiša Krista
A po premenení opäť pripomína, že to je Duch Svätý, ktorý premenil, alebo mocou Ducha Svätého sa chlieb a víno stalo telo a krv Ježiša Krista a prosíme, aby takto premenil aj nás, aby sme boli jedno telo a jedna duša v Ježišovi Kristovi, v Duchu Svätom. No a preto to spomínam, že ak veríme a vyznávame, čo je fakt, že mocou Ducha Svätého je moc premeniť chlieb a víno na telo a krv Ježiša Krista, tak veríme, že táto epikléza platí aj pre naše životy. Že ak vzývame Ducha Svätého a obraciame sa na Neho, aby mocou Ducha Svätého premenil naše životy, naše srdcia k tomu, aby sme boli Ježišovi učeníci, aby sme boli plní týchto darov, no tak, že Boh to urobí, lebo Boh je mocný, Bohu nič je nemožné. Takže aj toto chcem zdôrazniť, že pre nás je veľká úloha, aby sme prosili o Ducha Svätého, jeho dary v našom živote. Ďalej chcem pripomenúť náuku katolíckej cirkvi, ktorá vždy je dobré si to znova a znova pripomínať, že Duch Svätý nie je energia. Duch Svätý nie je nejaká sila, ale je osoba. To je veľmi dôležité, že je to vyznanie viery, ktorú vyznávame vo verím v Boha, a tento rok si pripomíname 1700 rokov od Nicejského koncilu, od vyznania viery Nicejského koncilu, kde sa hovorí, že Otec, Syn a Duch Svätý sú tri osoby jednej podstaty v Najsvätejšej Trojici. To znamená, tak ako to vyznávame, že verím v Ducha Svätého, Pána oživovateľa, ktorý vychádza z Otca a Syna. A jemu sa zdáva tá istá úcta a poklona ako Otcovi a Synovi. To znamená, to je veľmi dôležité vedieť, že cirkev sa klania Najsvätejšej Trojici, jednej podstaty, je nedeliteľná a je v tejto Najsvätejšej Trojici tri osoby, Otec, Syn a Duch Svätý. Rovnakej úcty, rovnakej podstaty, rovnakej teda poklony, rovnako sa dáva Otcovi, Synovi a Duchu Svätom. Čiže aj v našom vyznaní, aby sme boli veľmi jasní a povedali, Duch Svätý je osoba. Osoba, áno, ktorá je tým vnútorným životom v dare lásky, lebo vychádza z Otca a Syna ako osoba lásky, ktorá je medzi Otcom a Synom. Zosobnená láska. Čiže keď Otec posiela svoje slovo, to znamená svojho Syna, vždy posiela aj svojho ducha. Je to spoločné poslanie, v ktorom sú Syn a Duch rozdielni, sú to dve rozdielne osoby, ale neoddeliteľní. Veľmi pekne to povedal svätý Irenej, ktorý sa vyjadril, že nebeský Otec má akoby dve ruky. Že Syn a Duch Svätý sú dve ruky nebeského Otca, ktoré spoločne objímajú tento svet. Viditeľným obrazom neviditeľného Boha je Ježiš Kristus, druhá božská osoba, ale zjavuje ho tomuto svetu Duch Svätý. Preto je to také dôležité pre nás. A aj to pomenovanie, že Duch Svätý je samozrejme výrazom toho, čo aj Ježiš povedal Nikodémovi pri tom stretnutí v noci, ako to píše evanjelista Ján v 3. kapitole svojho evanjelia, že duch vanie kam chce. Vnímaš ho, ale nevieš, odkiaľ ide a kam smeruje. A to môžeme naozaj povedať, že osobne dychom Boha je práve Duch Svätý. Je to Boží duch, ktorý má všetky tie Božie vlastnosti, ktoré sú vlastné všetkým trom božským osobám. A práve aj to sa odlišuje, že tretiu božskú osobu označujeme, že je Duch Svätý. Teda, aby sme vylúčili akúkoľvek zámenu s inými prípadmi použitia výrazu duch. Že duch človeka, alebo vnútri duch pôsobí, alebo spoločenstvo, aby malo jedného ducha. Viete, na tejto takej ľudskej rovine. Ale tu hovoríme Duch Svätý, to znamená tento výraz nám jasne označuje, že máme na mysli tretiu božskú osobu. Samozrejme, Pán Ježiš používa ešte aj iné označenia, a to je parakletos, čiže tešiteľ sa to prekladá,
ten, ktorý je privolaný, alebo advocatus v latinčine. Je to najmä v 14. kapitole Jánovho evanjelia. Tam je to opakovane, hovorí Pán Ježiš tento výraz, že tešiteľ, ktorý príde, a takto nazýva Pán Ježiš, alebo duch pravdy, alebo aj zástanca. To sú rôzne označenia Ducha Svätého a jeho najmä pôsobenia. Že je ten, ktorý po Ježišovom odchode alebo po skončení tých viditeľných zjavení počas tých 40 dní po vzkriesení ostáva ako druhý iný tešiteľ, ktorého posiela Ježiš Kristus. Dnes si to osobitne pripomíname, keďže je slávnosť na nebo vstúpenia Pána, štvrtok, teraz 29. mája, keď má svoje vydanie táto moja časť. A tam vlastne sa naplňa, že po tom skončení toho viditeľného zjavovania tej pozemskej prítomnosti Ježiša Krista je iný duch tešiteľ, alebo iný tešiteľ, Duch Svätý, ktorý ďalej pokračuje v diele Ježiša Krista a jeho sprítomňovaním diela Ježiša Krista v našom živote. Chcem sa dotknúť ešte, aspoň v krátkosti, toho, čo som tak naznačil, že Duch Svätý je ten, ktorý je Božím darom. Že Boh je láska, tak to zaznieva. Láska je prvý dar, ktorý obsahuje v sebe všetky ostatné dary. A v liste Rimanom apoštol Pavol v 5. kapitole povie, že láska je rozliata v našich srdciach skrze Ducha Svätého, ktorého sme dostali. A preto môžeme povedať, že aj pri tým ovocím Ducha Svätého, tým prvým účinkom je práve dar lásky. Dar lásky, ktoré vytvára potom z nás, že sme v spoločenstve Svätého Ducha. Pretože dar lásky je takým prvým viditeľným ovocím zase toho je odpustenie hriechov. To je pri krste. Že pri krste sa nám odpúšťajú všetky hriechy, dedičný hriech, všetky akékoľvek osobné hriechy, stávame sa znovu zrodení, stávame sa synmi a dcérami nebeského Otca a to znamená, že vytvárame spoločenstvo Ducha Svätého. Alebo môžeme povedať, že sme zapojení do toho diela, do života duchovného Najsvätejšej Trojice. A to je pôsobením Ducha Svätého. A my sme pozvaní, aby sme prinášali skutočne toto ovocie ducha, aby sme verili, že nad našim životom sa koná epikléza, to znamená vzývanie Ducha Svätého, že to, čo keď ho prosíme, keď sa otvoríme, tak naozaj Duch Svätý vstupuje do nášho života, premieňa naše životy, aby sa naplňalo to, čo apoštol Pavol hovorí v liste Galatianom o tom ovoci ducha. Je to 5. kapitola, 22., 23. verš, kde hovorí, že ovocím je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, zdržanlivosť. Duch je teda život, ktorý sa nám dáva, aby sme potom aj podľa ducha konali a otvorili sa, aby duch v našom živote pôsobil. Ďakujem, že ste počúvali tento môj podcast. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Sledujte aktivity Spišskej diecézy na web stránke www.capitula.sk alebo na sociálnych sieťach našej diecézy.